Takže na štart pozývam prvú posádku so štartovým číslom 5 Karel Franík a Párku Terozeval. Vozidle Audi Quattro F1 a Haja farby svojho týmu. Zdravím ťa, Karel, aké máš očakávanie odvedy? No tak očekávání jednoznačné, že budu první, ale zároveň taky přeji štěstí i těm ostatním. No, to je prvý štart, sekundu. Čo myslíš, je to dobrý navigátor? Sadnete si? Já si myslím, že to je výborný navigátor. Quattro je celá nová mašina. Vidno, že si do nej dali veľmi veľa práce. Ako auto šlape? Velice dobře šlape. Nás to teší. Štartové číslo 5 je už tvoja rutina. Má to niečo symbolizovať, alebo je to číslo? No, má to symbolizovat tu nejhorší známku ve škole. Dobrý, bol si dobrý študent, no dúfam, že sa ti tak dobre bude dariť aj na trati a môžeš odštartovať, to ti dobre odmávnuť a šťastnú jazdu. Prichádza ďalšie vozidlo, posádky s číslom 13, Patrik Vrtiel a jeho navigátor Kimi Räikkönen. Máme tu veľmi zaujímavú posádku, pretože tu máme zloženie rally jazdca a veľmi slavného jazdca Formuly 1, jeho majstra. Patrik, ako sa ti podarilo dotiahnuť Kimiho na našu rally? No takže on takisto ako každý Fín začínal vlastne v rally. Tak keďže sa dlho poznáme, dobrí kamaráti a ja som nováčik tejto rally, tak mi povedal, že akože by to skúsil so mnou, niečo vychytáme na tom. A je to taký jeho návrat ku koreňom vlastne. No, to je zaujímavé. Aký máš názor na váš Ford RS200? Auto šlape dobre? Tak zatiaľ sa z autom iba tak očukávame, ale tak vyzerá to, že to je na dobrej ceste. To nás veľmi teší. Auto má perfektný zvuk a fakt výborný dizajn. Dali ste o neho veľa práce, alebo to bola len taká schéma rôznych nápadov? Tak ako, čo sa mi pozdávalo, to som tam pridal. No, to nás veľmi teší, že máme aj takúto veľmi slávnu posádku, teda aspoň polovične. A veľa šťastia na rally, veľa šťastných kilometrov a prajeme najlepšie umiestnenie. Posádka s číslom 13 Patrik Vrtiel a Kimi Räikkönen. Ďakujem. Muži, akorát neznám ešte trať. To si teď vzpomněl. Tak prichádza nám tu ďalšia posádka s číslom 17. David Holý a Daniel Elena, no tu máme plnú rallyovú posádku. David, ďalšie úžasné meno. Daniel Elena, ako sa ti ho podarilo dotiahnuť na našu rally? No, tak byla to jako spíš náhoda, že měl teďka volno. A tak řekl si, že to se mnou zkusí, no. Souhlasil výjimečně. Na svojom Quattre hájíš žlto-biele farby a taktiež sponzora Rockstar. Je to tvoj hlavný sponzor, ako si sa dostal k takémuto veľkému sponzorovi? Tak dostal jsem se k němu jakoby přes Rallycross. No. A je to jako hlavní sponzor. Spolu teda s Firestone. Quattro je brutálna mašina, ako sa ti jazdí na Quattro? Je to tvoj prvý štart s Quattrom, alebo ste už očukaní a viete ako na to? No tak najezdil jsem s ním hodně testovacích kilometrů, hodně jsem ho jako ladil. A teda doufám jako, že bude šlapat stejně dobře, jak šlapal na testech. Máš nejaké očakávania od rally, nejaké očakávania na umiestnenia? No tak hlavně bych to nechtěl nikde rozsekat. A hlavně se zúčastnit. Dobre, tak nějak slušně. Nech sa ti darí, David, a dúfam, že si s Danielom dobre sednete a čo najlepšie umiestnenie a veľa šťastných kilometrov. David Holý a Daniel Elena, posádka 17. Ďalšia posádka prichádza s štartovným číslom 28 na rovnakom vozidle Audi Quattro S1. Zdravím ťa, Filip, aké máš očakávania od rally? Počujem tě docela špatně, ale zdá se, že si budem rozumět. No to je škoda. Vždycky sú tu nejaké problémy, ale my sa snažíme teda všetko eliminovať. Quattro bola tvoja jednoduchá voľba, alebo si premýšľal nad nejakými inými vozidlami? Ještě jsem se rozhodoval mezi Opelem Manta, který mě docela zaujal svým vzhledem a vlastně i výkonem.
A nakonec jsem se rozhodl pro Audi Quattro, protože to je prostě moje klasika, je stará škola. Keď sa vidíte to. Tvoj spolujazdeň Miloš Kadlec, je to tvoj známy, alebo ste nová posádka, prvý raz štartujete? Ano, je to můj známý, známe se už velmi dlouho a rozhodli jsme se, že to zkusíme a uvidíme, jak nám to půjde. Auto vyzerá fakt perfektne, máte nejaké očakávania na umiestnenie, alebo ste tu len pre srandu? No, tak pro nás je důležité, že se zúčastníme a nemáme žádné velké očekávání a doufáme, že si to užijeme oba dva a že se někde nevysekáme brzo. Tak aj my sa veľmi tešíme a pokúšame sa užiť vašu jazdu na kvatre. Takže veľa šťastných kilometrov a dobré umiestnenie. To bola posádka s číslom 28, Filip Dohnal a Miloš Kadlec. Prichádza nám ďalší Ford RS 200, už druhý v poradí, so štartovým číslom 37, s posádkou Jakub Trnečka a Vít Michenka. Zdravím ťa. Ahoj. Zdravím ťa, Jakub, aké máš očakávania od rally? No, ja hlavne dúfam, že si tady užijem a že to bude zábava. Ford je veľmi šialená mašina. Ako sa ti šoferuje na tom? Je to brázda, alebo ešte musíte vychytávať nejaké chyby na nastavení? Zkoušel jsem aj ostatní auta, ale ten Ford mi sedl nejvíc, tak jsem s ním spokojený. Jako. Hájíš klasické farby Ford Rally týmu. Je to len ohľadom na to, že máte klasické vozidlo, alebo si v nejakom spojení konkrétne s Fordom? No, jako určitě se mi líbí výbary Fordu a chtěl jsem si to udělat podle reality, podle reálné předlohy, jak to jezdilo dřív. Máte nejaké záujmy na prvé priečky, alebo idete hlavne na čistú? Idete na pobavenie divákov, alebo čistú jazdu na časy? Vidím to spíš na ty poslední příčky, ale tak zkusíme to. No ďakujeme ti, no. Takže to bola posádka s číslom 37, Jakub Trnečka a Vít Michenka na vozidle Ford RS 200. Díky. Prichádza nám ďalšia posádka so štartovým číslom 41, Denis Fevko a Rastislav Fevko na vozidle Peugeot 205 T16 Evolution 2. Zdravím ťa. Ahoj, ahoj. Zdravím ťa, Denis. Peugeot je fakt brutálna mašina. Ako sa ti riadi? No je to fakt brutálna mašina, jak si povedal. Ještě k tomu to máme v takom stavu mezi jedničkou a dvojkou, že se nám nepodarilo úplně zhodit hmotnost na těch 900 kg. Áno, počul som nejaké problémy zo zákulisia, že s Peugeotom sú nejaké váhové problémy, ale my sme sa... No, to se nám úplně nepodarilo, ale aj tak to auto jazdí perfektně, je správně šialené, jako správné Bčko a jazdí se nám výborně. Máme tu rodinnú posádku, takže musíte už byť dobre zohraní. Je tvoj navigátor dobrý? Ste už dobre zohraní, lebo počul som, že vy väčšinou jazdíte tak naopak, nie? No, my jezdíme většinou naopak, tak jsme si povedali, že keď už jsou ty silnější auta, takže to vyskúšam já. No dobre, tak ty už si teda skúsený hráč na poli našom aj inom. A teda čakáš nejaké dobré priečky, lebo predsa vieme, že ty si jedna z najprofesionálnejších a najobľúbenejších účastní na tej rally. Takže smeruješ na prvé priečky a budeš sa snažiť vyhrať, alebo zase budeš len prejsť. No a to smerujem hlavně tak, aby som to našvihal někde ostrom, lebo v tomto autě mám v zvyku trošku tlačiť, tak dúfam, že to nerosekám někde. Dobre, ďakujeme ti, takže to bola posádka Denis Fevko a Rastislav Fevko na vozidle Peugeot 205 T16 Evolution 2 so štartovým číslom 41. Tomi, teraz by si to mal prevzať ty. Tak máme tady dalšího soutěžícího se startovním číslem 43. Je to Tomáš Kellner se spolujezdcem, který se jmenuje Anton Cvitok. Vítej, jak se těšíš na nadcházející sestavu? No, konkurencia je veľmi silná, ale myslím si, že by sme to mohli zvládnuť. Hajíme vlastne 6 zadokoliek v poli štvorkoliek, takže to bude veľmi zložitá jazda, ale ja som vždycky veril Renaultu a Renault 5 Turbo, hlavne vo verzii Maxi, bola parádna mašina, takže dúfam, že budeme mať nejaké šance a zamiešame trochu pole.
Jaký to je mít za sebou 037? Cítíš nějakou nervozitu? No, je tá určitá nervozita, pretože 037 je šialená mašina, má taktiež aj veľmi podobnú konštrukciu s motorom vzadu, máme aj zadný pohon, štvorvalce ak na to, že ja mám turbo, Lancia má kompresor, ale bude to veľmi zaujímavé a vyrovnané medzi týmito vozidlami. Dobře. A myslíš, že dokážete obsadit nejvyšší příčky? Myslím si, že tam až siahať nemôžeme, vieme, že tento šampionát ovládli vozidla so pohodom všetkých kolies, ale ako som už povedal, dokážeme zamiešať štartovým polom a narobiť nejakú paseku v tom kráľovstve štvorkolík. Dobře. Z minulých videí, z minulých série jsme si všimli, že ty a spolujezdec je s váma docela velká prdel. Jak je to ve skutečnosti mezi váma? No, my sa ani nestretávame, my sa ani nevidíme, ja ho len nutím, aby sa prišiel so mnou a ja mu za to kúpim nejakú kofolu a mrzlinu, lebo inak ja nemám s nikým jazdiť a nikto ma nemá rád. Dobře. Tak to byla posádka se startovní číslem 43. Držíme palce a hodně štěstí! Jo, ďakujem, díky moc. A na rož nám prichádza posledná posádka, práve ktorá sa nachádza v tejto zostave s číslom 97 Jaroslav Koupa a frčal do Serpentiny z Talianska. Zdravím ťa, Jardo. Aké máš očakávania od rally? No, tak doufám, že se nám bude dařit stejně jako v minulé sérii ve čtyřkách. Doufám, že auto bude dělat to, co má, nebude dělat takový chujoviny jako při testech. Doufám, že můj tým bude taky perfektně spolupracovat a snad se nám podaří. Hájíš farby ESO týmu, čo je vlastne jeden z najznámejších tímov ohľadom na Lanciu. Už ako vieme, ty si veľmi silný Lancia, tak budeš tieto farby hájiť aj v ďalších sériách? No, tak pokud to bude možno a pokud to série budou dovolovat, tak určitě. Fršaldov, že je tvoj zabehnutý spolujazdec, vieme, že on je taktiež veľmi energický a temperamentný. Ako zvládaš jeho diktáciu? No, tak do té doby, než začne jančit tak malá holka, tak je to dobré, ale jak mi tam začne píštět, tak je pak docela těžké se udržet na silnici. Taktiež hájíš zadokolky v tom štvorkoliek. Myslíš si, že máš nejakú šancu na tie monštra s skoro dvojnásobnými výkonmi ako tvoja Lancia? No, tak jako nechci být zase úplně takový pesimista, ona se to sice nezdá, ale ona když zabere, tak šlape úplně perfektně a i těm čtyřkolkám by mohla docela slušně zavařit, záleží na zkušenosti i ostatních jezdců, ale vzhledem k tomu, že Quattro je opravdu šílená bestie a v rukou zkušeného jezdce to může být docela problém. No, tak uvidíme, ako taktiež zamiešaš pole a tešíme sa, veľa šťastných kilometrov a dobré umiestnenie. To bola posledná posádka s číslom 97 Jaroslav Koupa a frčal do Serpentiny. Na štartovom rošte sa neobjavili ešte dve posádky, ktoré z technických problémov nemohli doraziť, ale určite sa budú účastniť na ďalších etapách hry, kde budete ich môcť vydať s vozidlami ako Lancia Delta S4, Peugeot 205 a Ford RS 200.